To som tým zobrala ako tiež a pečku a čiže ahoško, a dneska sa nemusíme učiť. Teší, vrtí chvostom, kto ma čaká pri dverách, kto to pradie za tým plotom a kto nemá z myší strach. Sú to naše zvieratka, každý ich má rád. Sú to naše zvieratka, každý chce byť tvoj najlepší kamarát. Na farme je koza malá, pohľadkať smieš koníka. Prasiatko sa v blate váľa, že sa ho to netýka. Sú to naše zvieratka, každý ich má rád. Sú to naše zvieratka, každý chce byť tvoj najlepší kamarát. Lienku nechaj doma v lese, nezašľapni chrobáka. Slimák nech si domček nesie, nech ho nikto neľaká. K motýlikom lúka patrí, žabka skáče do vody. Kamzík najradšej má Tatry, slon do mesta nechodí. Sú to naše zvieratka, každý ich má rád. Sú to naše zvieratka, každý chce byť tvoj najlepší kamarát. Sú to naše zvieratka, každý ich má rád. Sú to naše zvieratka, každý chce byť tvoj najlepší kamarát. Zvieratko to nie je hračka, musíš sa mu venovať. Ak ho budeš denne ľúbiť, bude ťa tiež rado mať. Poďme takto rovno, tam máme aj medvede. Okej, dole, ja mi ukáže, poďme rovno. Uja nám ukáže, musíte počúvať Uja, on vám všetko povie. Poďte bližšie, deti. Fúha. On je taký maznáčik, no.
Je Šejna. Šejna. Bude blízko. Wow. Poďte bližšie. Poďte bližšie do toho skôr. A nie do toho. Ale skloní sa, áno? Ale tu je taká medze. Kelly a Kimba. Kelly a Kimba. To sú samičky, minulý týždeň oslavili. To sú tiež radi. Iba jeden rok majú. Môžete pohádať? Puste, choď k nemu. Pustite hada. Ja nechcem. Pozrite sa. Doma to radšej neskúšajte. Ale ja to skúsim. Padla mi fľaša. Jedna, ako neviem, ako veľa. Koľko mám málo? Daj mi ešte. Čo mi bereš? Poďte, ako hrajú futbal. Bolo to zvieratko? Elinka, ako sa volá to zvieratko? Timinko, ako sa volá? Surikata. Surikata, že tam predo sme videli už. Pozrieš, že tam do tej... Pozrite, že kuk. Teraz niekoho hľadá. Tako povedz na mne, pozri, vidíš? Povedz, Surikata, poď ku mne, poď sa ukázať. Poď. A ona sa schovala. Oni sa hrajú na skok, že? Hrajú sa na skok. No, pozri sa, ako teká. No, dajte pápa, Surikata, ahoj. A poďme pozrieť opice. Zakývame Surikata, ahoj. Ahoj, Surikata. Ahoj, korytnačka. No, nahlas, silno. Ahoj, tak, ahoj, korytnačka. Ako sa voláš? Čo robia? Čo robia opičky tam? Pozri sa, kde sa na vás pozrieť. Timi, pozri, tu máš. Pápa. Ide pozrie, hračko má Evelinka. Aj krásne. Poď, čo to mali Evelinka, aby sa nezáčala. Tak jemnúčko je tam, daj ručku na spolu. Jemnúčko, nebuchaj a tak jemnúčko. Ahoj, ahoj, čau, ahoj. Tak ju chytiť, že Elinka, že takto, že nebola. Pozrite sa tam, že je hore.
toto je tiež niekde cvičenie či nie? To bol cirkus, dobre. No ja zoberiem, kde si môžete potom pozrieť tie kozičky. Ahojte, oslíky. Pôjdeme si tam. No aj tam odíde aj ovičky. Nedám ti. Z ručičky, z pohárika. Z pohárika si to nevie vybrať. Na dlaň si to daj, Kajka. Na dlaň a on si to z dlane oblíže. Ujo, Ivan ti ukáže ako. Vieš ako? Mám stať. To je ono. Miško. A potom si poumývame ručky. Kedy budeme jesť? Správna otázka. To je dobré, ale inak už ale to teraz tak lebo ale nebudeme ich podávať. Vieš to, že už nikomu nedáme? Pozor, Evelínu. Danielka pomaly, vieš? Danielka. To prečo dávaš toto? Tak a s tým si ručky umyte. A poriadne, a potom si pôjdeme aj s mydlom umyť. Tam môžeme ísť? Najnebezpečné zvieratá z vody. Áno. Áno, poďte, kľudne. Daj Milona trošku. No, ale deti bez krmiva. Lebo oni budú na teba skákať. Bez krmiva, Lunka. Daj to sem. Neboj. Áno, pomaly ideme. Ideme? Ideme? Pomaly. Echo tam nie. Poďte. Teraz už nebudú skákať. Pozor, Filipko, nie? Filipko, ďalej od tej kozičky. No, poď. Akrobátka, poď. Ale nedávaj tam ruku, Luni. Áno, áno. Nesmiete ich chytať, lebo oni vám urobia zle. No, nedávať im ruky do pusy. Oni by mali dosť veľa zvierat. Áno. Toto má zvláštne zuby, pozri sa. Poď tu a... Neluška, choď k nej. Neli, choď k nej za mňa, aby som ťa videla tváričku tvoju, Neli. Neli, zober si inú. Všetky ujdu. To je Mirko, to môžeš, to je Mirko. To je Mirko, chodte, čo ty máš škôlke, však? Pozri. Neboj. A ja sú škôlke, pán. Nerobte, nekopte tu, Miško. Nie, to je marat stepna. To je marat stepna, to je také podobné jak zajac a srnka dohromady. Tam je zajac. No tam sú zajace, hodvábničky, Ty, tak keď sa dá kozičky, dokopy kamorénske, zajac a... kapibara. Prepač. Utekla z miniklu. No, veď to si ideme vybaviť. Stoj, prosím, stoj. Kapi.
tam aj chodí. Jak sa to volá, toto teraz bere? Kapibara, vtipná, to je najväčší hodár. A pozrite sa tam na to zajca. Ako sa to volá? Kapibara. Tu je zajca. A ja? Ahoj. Pozrite na mňa. Sašilka, ty si mi nové utekla dneska? To smutná stala. Ty si nepovedala. Baby shark, do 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 do. Baby shark, do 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 do. Mama shark, do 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 do. Mama shark, do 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 do. Daddy shark, do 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 do. Daddy shark, do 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 do. Grandma shark, do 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 do. Grandma shark, do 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 do. Grandpa shark, Grandpa shark, hungry shark, hungry shark. A to je veľká lípa, to je normálna lípa. To je lípa, to je lípa. Ale ty skôr, to má ústa. Druhý najväčší je žralok korálový, ten má zhruba 1,80 m, 50 kg. Jeho výrazné znaky sú zakončenie prútieho a skvarbene biele. Potom tu máme žraloka leopardovitého, to je jediná samička, čo tu je, tam má 1,40 m, zhruba 25 kg. A najmenší je žralok čiernoputvý, ten má zhruba 1,15 m. Táto plakata to je samička Lea a najväčší je kakavec. Ahoj zoologická, ahoj, ešte sa vrátime. Vrátite sa. Oliver, ty kde si? Oliver, dozadu. Kajka, pustíte ma? Ešte 5 minút. Ešte ďalej? Vyčkáme. Ja sa zohnem. Kto tu býva, tu vzadu? My tu bývame. A ja tu bývam. Ja tu bývam. Dobre. Ja hrozne rýchlo sa tam. Hrozne rýchle? Do 200. Danielka, tebe čo sa najviac páčilo? 9, 10, Práva. 11,
tam nebola. Bol tam vzadu, niečo nebola kráva. Špízo.